Tak ešte naposledy z cesty, už čakáme na nalodenie, táto veľká rada za mnou už čaká na odlet a tu by mal niekde trčať naše lietadielko, snáď bude lepšie ako to cestou sem, lebo to bolo asi tak z roku 80. Boli v ňom telefóniky zo šnurov a podobné nezmysly, tak sa deti dosť čudovali, lebo to ešte nevideli. Takže ďalšie videjko nahrám na letisku v Toronte, pretože tam bude asi 3-hodinové čakanie. Romčo na telefónku, babička sleduje radu. Deti si ešte išli kúpiť nejaké drobnostky a vidíme sa na zemi. Tak to je naše lietadielko a tu je náš tunel do lietadielka. A posledný pohľad. No, takže opäť technológie z doby kamenej. Tuto tá skvelá zástrčka s gombíkami. To sme mali väžu asi tak v 89. alebo tak nejak. Tuto ten strašný prístroj, ktorý je strašne vtipný. Neviem, či sa mi to podarí vytiahnuť. A už sa mi to podarilo. Toto na takýto kabliček skvelý. To ovládačík na šnúrke asi, aby máme čajzli alebo tak niečo. Tak vyzerá to, že aj toto lietadlo je tak, neviem, maximálne z 90, možno ani ne, možno aj staršie. Rozhodne je staršie ako moje dieťa. Tak končí naša cesta na terminále 3. Vonku to síce vyzerá, že svieti slnko, ale je nám kosa jak sviňa. Strašná, úplne strašná. Asi tak teplotný rozdiel 30 stupňov robí svoje, úplne sa mi trase hlas a trase sa mi telefón. Čakáme na odvoz. A je nám zima. Tak už sme spolu, ja a kočičáci, na gaučiku, v župane, pod dekou, zimenka, ale hrejú ma a som rada, že sa mám s kým túliť.